S tebou? Do Košicoch? No to ja neznám. To ja sa najprv s Ďaňkom musím poradiť. Počujete to? Počujete to? On sa musí poradiť s Ďaňkom. Proste ťa rovno mi povedz, že ma nemiluješ a je to vyriešené. Lidka, pokoj. Mikita len potrebuje svoj čas. Veď len teraz si mu v podstate povedala, že chceš ísť do Košic. No a čo? Musí sa vedieť rozhodnúť. Veď my žijeme rýchlo, impulzívne, nejako v Biblii. Ale Košice? Košice znamenajú pre Mikitu zmenu mesta. No v podstate aj krajiny. No. Ale prosím vás, veď by sa presťahoval o pár kilometrov ďalej. Lenže to by náš vzťah musel brať vážne. Ja že ho neberem vážne? Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Však pred celou dedinou skrývam tajomstvo. Ty bude rád, že to tajíme. Veď inak by mi babka vystrojila svadbu za týždeň. No a? Ale ja sa nechcem vydávať. To akože ma nechceš? A čuduješ sa? Na svete nie je nič krajšie, ako odovzdať sa jednému človeku v sľube manželskom. A toto vy ako môžete vedieť? Kým nie ste manželia, žijete v hriechu. Nemiešajte sa do toho! No, aha. A máte to v priamom prenose. Hej, najprv sa chce vydávať, potom sa nechce vydávať, potom chce ísť na kde do tramtárie a ja mám skákať jak ona piska. Nemusíš skákať, stačí so mnou ísť. No, všetko, čo robím, robím zle. Vyznávam jej lásku, táto nie je dobré. Som ticho, táto je ešte horšie. A nedaj Bože, vyjadrím svoj názor, tá dobre, že ma neukameňuje. Viete čo, ja toto nedávam, ja idem het. No jasné, za Ňaňkom. To bude to najlepšie, čo môžeš urobiť. Ty naozaj odchádzaš? Áno, mám toho dosť. Ak teraz odídeš, tak už sa ku mne nevracaj. Rozumieš? Rozumiem. Mikita. On naozaj odišiel? On ma tu nechal len tak? Veď sama si ho poslala. Ale Lidka, neboj sa. Neboj sa, pán odmení kajúcnikov. Pomodli sa, popros o odpustenie a pán ťa vyslyší. Vy ste normálni? Vy sa pomodlite. Práve ma kvôli vám nechal frajer. Thank you.